Ahojte, vítam vás pri ďalšom rozhovore v rámci projektu eShopový král. Dnes tu mám mimoriadne zaujímavého hostia, ktorým je Jano Cifra. Jano, vítaj. Díky, čau. Jano Cifra je CEO Dedolesu, kde prebral funkciu po Jarovi Chrapkovi, ktorého určite poznáte teda všetci. A dnes tam je už niečo vyše 1,5 roka, hovorím správne. Od septembra 2022. No. Hej, čiže zhruba nejaká 1,5 roka, niečo také. Mm-hmm. Predtým si bol 4 roky ako CEO WebSupportu, mm-hmm. Následne 3 roky vlastne ako keby managing director Lupia mm-hmm. Group teda v tomto regióne. Mm-hmm. Tak povedz nám, aký to bol pocit, keď si nastúpil do Dedolesu, respektíve v akej situácii bola tá firma z tvojho pohľadu? Hej, ja som sa v prvom rade k tomu dostal prv ako investor, že preto nebolo ako keby ja som odchádzal z Lupie, z WebSupportu a mal som plán si troška oddychnúť, troška investovať a možno konzultovať takéto veci a nie úplne nabehnúť do nejakého projektu. A v týchto diskusiách vlastne som sledoval ten príbeh Dedolesu a prizvali ma na také stretnutie pár investorov, ktorí sa pozerali na to, že ako tomu pomôcť, akým spôsobom, čo sa s tým dá robiť. A vlastne v rámci týchto diskusí som sa zoznámil s Jarom bližšie a začali sme sa baviť a v nejakom momente vlastne on prišiel s tým, že či by som to neskúsil ako keby pomôcť, nejakým spôsobom zachrániť. A ja som nemal hneď v tom momente, alebo som dal rodine nejaké sľuby, ešte nejako si oddychnúť a tak ďalej, ale dohodli sme sa, vlastne prišiel som vlastne až skoro na sezónu, do rozbehnutej sezóny vlastne, v októbri. A už tam, už tým, že vlastne od toho momentu, keď sme sa my s Jarom dohodli, sa podala tá návrh na reštrukturalizáciu a celý ten vlastne proces musel začať prebiehať, tak vlastne som prišiel hneď do takej veľmi intenzívno krízovej situácii, každodennej, pretože na jednu stranu tam samozrejme bol ten samotný biznis, ktorý proste nebol zdravý. Mm-hmm. Zároveň tam bol ten právny proces, ktorý proste tiež není triviálny a treba ho riadiť a treba ho nejakým spôsobom manažovať. No a zároveň ten investičný proces, že teda stala sa tam skupina investorov, ktorí povedali, že vidíme v tom nejakú hodnotu, mm-hmm. vidíme, že sa to teda vstúpiť v tejto situácii celkom dobrým spôsobom, ale teda ako tieto tri veci vlastne spolu budú hrať. Vlastne a manažovať do toho aj nejakým spôsobom tie všetky záujmy a ako to celé nejakým spôsobom urobiť z toho niečo funkčné, tak to bol ako keby ten challenge. A samozrejme ja to každému hovorím, že ja nie som fashion človek, nie to moja ako keby nejaká základná schopnosť, pozri sa na mňa. Ale mňa to veľmi zaujímalo, lebo ten e-commerce a špeciálne v tomto segmente je to veľmi taký, jak sa hovorí, red ocean, je to tak, že je tu veľa žralokov, je tu veľa ľudí, ale Dedoles mal pre mňa dve ako keby unikátne schopnosti, čo ma zaujímali. Jedna bola taká, že bol schopný naozaj tvoriť distinktívny produkt, veľmi zaujímavý distinktívny produkt, ktorý zjavne veľa ľudí malo radi. A zároveň má to distinktívny produkt znamená pre mňa niečo, čo si nekúpim len tak hocikde. A človek by mal povedať, že farebné ponožky si môžem kúpiť dneska hocikde. Ale ja si trúfam povedať, že tie naše dizajny sú naozaj robené s veľa láskou, s veľa rozmýšľaním a aj na základe feedbacku od zákazníkov nejakým spôsobom, že dávame si na tom záležať. A teraz ako idem z jednej porady a ukázal tam na šéf marketingu jeden z našich najúspešnejších myslím, že TikTok alebo Instagram Reels, neviem, od influencerky, ktorá kúpila partnerovi naše nové šlapky, futbalový dizajn a tak ďalej. A on je to odpovedal, že ježiš, že to je od tej istej firmy ako tie avokádové, čo už mám. A to sme my vôbec netušili. Je to akože bolo spontánna reakcia. Len akože už aj v Nemecku zákazník, keď dostane dizajn, vie, že toto je, že toto musí byť Dedoles tiež, lebo ten dizajn je taký. Takže môžeme sa baviť o tom, že ako akademicky toto zachytiť do nejakého princípu, ale je zjavné, že keď sa vám tie produkty daria, tak sú ľudia si ich zapamätajú, rozoznajú ich a hľadajú ich. A to mňa veľmi zaujalo. Lebo čisto ten rozmer, ty to sám vieš, že postaviť e-shop, ktorý v tom píku mal 90 miliónov obratu, nie je úplne triviálne. A zároveň e-commerce predávateľ to do Nemecka alebo do tých západných krajín, nie je to triviálne. Uh-huh. A že musia tam byť nejaké základy, ak som to postavené. A toto sú povedané dva základy, ak som to postavené. Jednak ten dizajn toho produktu a ten druhý je tá značka. Tá komunikácia priamočiara, komunikuje radosť života, radosť, potešenie sa aj z drobností v živote, keď človek má ťažkú dobu alebo dobrú dobu, ráno si na seba, či už dá tie ponožky, šlapky, čokoľvek.
tak to predsa len troška mení tú náladu. A mňa to zaujalo. Toto som relatívne v tej sezóne rýchlo ako keby nasal. No ale tá situácia bola veľmi ťažká. Takže... A teda, keď si naskakoval, tak ako keby to bolo to najťažšie obdobie, alebo ešte potom sa prehlbovala tá kríza? Ešte, alebo ty si už naskakoval, ešte bolo trošku stabilizované? Ono to je dodnes taký roller coaster, taký up and down, že keď som ja prišiel, tak bolo tam ešte veľa šikovných ľudí, aj nazvam to externých, boli tam poradcovia všelijakí od známych mien a menej známych mien. A ja som všetkým vďačný, veľa energie sa to investovalo, len vieš, kto je, že keď máš za kormidlom 4 rôzne názory a Jaro bol samozrejme veľmi v stresovanom stave, že nejako pevne držať kormidlo bolo ťažké istým spôsobom, lebo on bol na vrchole sveta a on zrazu hlboko padol a to je zrazu strašné ľudí, ktorých on rešpektoval, mu hovorili, čo robiť a ako robiť a ťažko sa to naviguje. Mm-hmm. Takže jedna z tých prvých vecí, čo som ja ako keby urobil, je povedal sa, že v prvom rade kľud. Že musíme to kormidlo držať pevne. Nemôžeme názor meniť každý deň. To proste sa nedá, pretože a poďme nejakým smerom, ale konzistentne, lebo samozrejme, keď dostanem fakty na stôl, ktoré hovoria, že to je zlé, tak to zmeníme smer, ale nie podľa každého názoru ďalšieho konzultanta alebo poradcu alebo neviem koho, zrazu zmeníme výhybku a poďme niekam inám, že to proste nedá zmysel. A myslím, že tá firma strašne potrebovala v tom momente takú akože kľud. A nebolo to úplne ľahké a tie príklady, ktoré ma napadajú tu, že neviem, mali sme jeden deň zlé tržby a na druhý deň proste ľudia navrhli, že poďme rýchlo vypredať, potrebujeme cash, rýchlo to otočme. Ja som si pozeral tie čísla a hovorím, že takto vlastne nám kontribučnej marže nám nič neostane. No ale otočíme to na cash. No ja musím potom na druhý deň nakúpiť aj tak ten tovar späť a vlastne nič mi neostalo z toho celého. Tak za čo ho nakúpim? Že aký to je proste, že to boli také naozaj niekedy skratové rozhodnutia. Znamená, ja chápem, tí ľudia si prešli, ešte predtým, než som ja prišiel, to stále hovorím s veľkým rešpektom, si ľudia prešli veľmi ťažkou situáciou a teda boli nastavení nejakým spôsobom tak skratové reakcie niekedy. Ale podľa mňa prvý aj úspešný bod tej celej reštrikty bol, že také ukľudnenie, že dobre, sme v nejakom procese, to je to, čo som aj tomu týmu na prvom ohľadu povedal, že ten proces, do ktorého sme vstúpili, je presne dizajnovaný na takúto situáciu. Toto je štátny proces, účtovný, právny, súdny, ktorý je postavený presne na tú situáciu. Máme dlh, ktorý nevieme v tomto momente cashflow splatiť, ale máme nejaký objem tovaru, máme nejakú značku, máme nejakú schopnosť predávať a celý tak naša komunita veriteľov aj ten súd zatiaľ vidí, že je tam potenciálny spôsob, ako toto celé vyriešiť. No tak verme tomu procesu troška a poďme následne. A to proste ľudia troška, myslím si, že ukludnilo v tom čase a vedeli sme sa akože pohľadom dobre. Len odtedy je to vždycky, že niečo sa nám podarilo a potom zase niečo nie. A je to také ako keby náročné. A tým, že do toho aj po tej reštrukcii vlastne nesieme si veľkú železnú okovu na rukách, na nohách a ja niekedy rád hovorím, že sme v tomto celom zápasení s jednou rukou zaviazanou za chrbtom, obidve nohy zlomené na mozíku a ešte máme tú reťaz na noha a snažíme sa ako keby v e-commerce svete prerazí. Je to ťažké, je to up and down. Ešte aby sme mali predstavu, tá výška toho dlhu, teda ak to nie je tajná informácia, teda bolo v aký výšky? Myslím, že ten dlh je to verejné v tom zmysle, že bolo to zverejnené na všelijakých nástenkách, ako sa to povie, že ten celkový dlh bol myslím, že okolo 28 miliónov eur, 26 miliónov eur. A do tej reštrukcie, čo vlastne do tej reštrukcie bol prihlásený a vlastne to je vlastne tá celková sekera, jak sa hovorí. Čo vlastne v rámci toho reštrukcie, čo niečom schválili veriteľia, že 18 aj niečo drobných, nazvem to, miliónov musíme za 5 rokov splatiť. To je vlastne ten reštrukcizačný plán. Takže my vlastne v tomto momente každé cca 3-4 mesiace vlastne posielame splátku a manažujeme tú firmu tak, aby sme tieto splátky zvládli. Ja môžem prezradiť, že koľko už je splatené z tohto? V tomto momente je to podľa toho plánu, čiže z hlavy, myslím, že to je 3,5 milióna cca. Jasne. Dobre, keď sa pozrieme na tú retrospektívu, čo ste si veľakrát robili, tak čo by si identifikoval teda ty spätne, už s odstupom času, ako také najväčšie chyby, ktoré vlastne doviedli do tej krízy? Ja poviem prv to, že mi sa to strašne ľahko hovorí, lebo ako akademické cvičenie je to veľmi zaujímavé. Tá praktická realita taká, že nie som si vôbec istý, že by som na mieste Jara, že by som to robil ináč. To poviem ako taký disclaimer na začiatku. Pre mňa ten zásadný problém, a videl som to veľakrát vo firmách, je to, že
keď sa im zadarí, keď nájdu proste akože cestu, ako škálu, ako rás, ako sa rozvíjať, tak ten rás je v tom momente ako keby jediná priorita. A ja, možno preto som nikdy nepostavil 90 minútovú filmu ako Jaro, možno, ja mám takúto tendenciu, že snažím sa balancovať ten rás s tým, ja to môžem, stavanie základov. A je to aj preto, lebo už som zažil aj pády a všelijaké a úspechy a neúspechy a ja mám rád, že keď mi to ide, tak časť tých peňazí, ktoré tam generujem, lebo mi to ide, nedávam do hovadiny, ale stávam tie základy. Ja mám vždy to predstavu, že keď príde ten protivietor, tak chce mať možno spevnený ten sťažeň alebo proste silnejšiu plachtu a tak ďalej, aby som proste vedel odolať tomu protivetru a toto sa tam nedialo. Tam proste tam sky is the limit, tam sa išlo do veľkých extrémov. Bola tam obrovská kreativita, strašného nápadov, robili sa všetky naraz, paralelne. Bol tam obrovské excesy, že bol tam veľa mladých ľudí, ktorí zažívali obrovskú jazdu a si užívali naplno. A nebolo tam rozmýšľanie toho, že tak mali by sme možno že nejaké základíky postaviť. A to nie je len že finančný nejaký buffer, ale infraštruktúra nástrojov môže ľudia, ktorí najať nejakých ľudí, ktorí sú skúsení v manažmente väčších štruktúr, komplikovanejších biznisov. A poviem aj to, že a ja robím, myslím, že určite by to priznal, keby sa sedí, že boli ľudia, ktorí Jarovi hovorili, že troška to preháňaš, že a interne vo firme, každý deň boli tam takí ľudia, rozprával sa s nimi, mnohí z nich tam ešte sú. Ale bolo to ťažké, lebo ten momentum to je obrovskej kvantity ľudí, čo sa tam najalo, tá energia bola pozitívna, všetko, čo sa dotkneme, zlato. Ťažko sa počúval tých pár individuálnych hlasov, ktorí proste hovoríš, vieš čo, ale mne to nevychádza úplne z dlhodobého hľadiska, že to takto môže pokračovať. Alebo čo sa stane, keď to takto nebude pokračovať? Čo sa stane, keď príde možno horšie časy? Že akým spôsobom? Takže boli tam takí ľudia, ja nepočúval. Ja si myslím, že pre mňa to znamená taká pripomienka, že keď mám v skupine na stretnutí 10 ľudí a 9 mi hovorí a jedna vec a jeden človek hovorí niečo iného, tak toho jedného si vypočujem najviac. Lebo tých 9 si viem kedykoľvek dovehnúť, ale toho jedného, ktorý tichým hlasom hovorí, že možno to není až taký dobrý nápad, tak toho si najviac musím vždycky vypočuť. A ten dôvod teda, prečo to nerástlo ďalej, ako teda Jaro asi plánoval, tak bol hlavne aký? Ja si myslím, že behom toho covidu troška ľudia akoby začali spendovať viac online, veď všetky e-commerce explodovali. A myslím, že takých príkladov, ako je Dedoles vo svete, som sa rozprával s niekoľkými v USA, v Nemecku, čo proste vystrelili a potom padli a skrachovali prvý rok po covide, že to je tých case studies na to je strašne veľa, to aj nemusíme. Čiže nebolo dobre. Ja si myslím, že tam naozaj veľmi dobre zafungovala kombinácia tej reklamy a toho produktu. Bolo to spontánny nákup, ľudia chceli sa niečím, presne tá radosť života, nejak sme ju chceli cítiť, nejak sme ju chceli prežívať, nejak sme sa chceli o ňu deliť. A bolo to tak ľahko dostupné, aj tak sme všetko objednávali online, takže bolo to proste veľmi príjemné. Tá bariéra nakúpiť bola strašne nízka. Ale v momente, ak ten život znova udrel, že nemôžem celý deň stráviť v teplákoch a vo farebných ponožkách a farebných šlapkách, tak ľudia sa zastali do pracovného oblečenia, zazíšli do tej kancelárie a proste ten dopyt klesol. Ja si myslím, že aj že Dedoles troška niektoré tie trhy prepálil. Že vlastne predal ľuďom zásobu možno na najvyššie 3 roky. Okay. Že môže sa oni sem vrátiť a my vidíme, že mnohí klienti sa k nám vracajú, ale niektoré krajiny naozaj boli vypredané až za hranicu nejakej normálnej kapacity a tým pádom ten dopyt tam taký veľký není teraz. Dobre, keby sme to trošku rozbili na nejaké 4P, možno ten váš biznis, najmä tomu, že teda produkt, cena, distribúcia, možno nejaká marketing, komunikácia, tak vieš trošku možno konkretizovať ešte niektoré konkrétne chyby, prípadne možno, že aj nejaké najnezmyselnejšie náklady, ktoré ste tam museli nejak optimalizovať, to by ma zaujímalo. Hej, vieš čo, nezmyselné náklady by bolo strašne veľa, ale... Sú nejaké príklady, také pikošky. No, akože keď chceš fotiť nejakú novú kolekciu, nepotrebuješ nutne na Seychelles. OK. To je príklad. Vyvíjali sa tam softwarovo veci, ktoré nemali žiadny význam. Počítačová hra sa tam vyvíjala napríklad. Obrovské peniaze v tom boli preinvestované. Takže boli tam naozaj excesy istým spôsobom. A znova ja poviem nároveň, nie je to prvá firma, do ktorej som vstúpil ako CEO, kde sa programovala hra. A teda nejako s tým biznisom nesúvislá. Takže chápem, že sa to tí foundery občas majú takéto nálady. Ale takéto nezmyselné veci tam boli, ale zároveň myslím, že jeden z tých vecí, ktoré tam bolo, akože keď sa na to pozrieme z tohto pohľadu, že tá jednotková ekonomika nebola úplne uchopená.
čo určite vieš, že v tom e-commerce je podľa mňa tá unit economy je podľa mňa akože najdôležitejšia vec. To je naozaj rozumieť, kde tie peniažky idú, kde zarábam a kedy nezarábam, aby som vedel vyrátať si, že či na zmysel takáto akcia alebo nie, alebo čo sa musí stať, aby bola zmysluplná. A to tam nebolo úplne pod kontrolou. Tam naozaj sa pozeral jediné KPI, tabulky tam boli na všetko. Tá firma je veľmi sofistikovaná, čo sa týka Excelov a tabuliek a Power BI a neviem čo, ale reálne tá jediná metrika, čo sa sledovala, bol obrat. Či objemy robím, objemy, že objemy sa dajú, tým sa všetko vyriešiť. To bol taký akoby názor. A to je podľa obrovská chyba, lebo znova, je to jeden pilier, na ktorom tá firma stojí, ale tých pilierov tam musí byť viac. A čo sa týka tej produkcie, myslím, že tam tá výroba a design a celá táto časť je, myslím, že dobre uchopená. Myslím si, že máme veľmi kvalitný produkt a samozrejme na Slovensku sa veľa dostávam čas feedback, že mali sme problémy s kvalitou a tak ďalej. Tá realita je taká, že keď človek akoby nakupuje alebo nechá si vyrábať také kvantum produktu ako Dedoles, zákonite tam budú výrobcovia, partneri alebo proste aj chyby, ktoré spôsobuje, že sa do toho tovaru primieša nejaká nekvalita. A to sa stalo. A určite nie len raz, to je príklad viacero. Ale ja keď sa pozriem na to, akože štatisticky z toho veľkého hľadiska, tak tam také niečo ako nevidím systematicky. Vidím beče niektorých vecí, ktoré proste neboli dobré. A máme veľmi veľkú disciplínu, ako to vrácať a tieto veci riešiť. Ale myslím si, že tie vzťahy s tým partnerom sú dobré. Oni mnohí z nich na nás vyrástli. Takže pre nich, keď mám tie reštruktúry, keď mi volali, ja sme sa zoznamovali, tak oni boli, že mne menej ide o ten dlh, čo mi dlžíš a viac o to, aby si ďalej kupoval. A to našťastie, čo mňa veľmi teší, že okrem tých peňazí, čo už sme vrátili a budeme ďalej vrácať, tak vlastne väčšina tých firm s nami robí ďalej a vlastne mohli už rok a pol s nami ďalej fungovať napriek tomto celej situácii. Takže kebyže to vlastne padne do konkurzu, tak to už by nebolo možné. Takže, ale celkovo tá produkcia pre mňa je dobrá. Myslím si, že tam treba inovať v produkte. Permanentne inovať aj v produkty, ktoré sú úspešné. Snažíme sa ich zlepšovať. Či už to je kvalita, či už to je design, či už to je funkčnosť. Snažíme sa ponúkať možno hlbšie, alebo pokrývať hlbšie níše v kategóriách, ktoré sme silní, ako ponožky, ako tie šlapky, ako spodné prádlo. Lebo vidíme, že tie kategórie sú naozaj obrovské a to je niečo, čo ja raním ľuďom, že keď máš veľkú úspešnú kategóriu, tak neostaň pri tom, choď do hĺbky, aké sú v tom niše, aké sú v tom zaujímavé podkategórie, ktoré a my tam vidíme veľa potenciálu, takže ja to vrátam. Prepáč, keď vystavil pri marketingu, lebo tam, ako pamätám si, Dedoles, keď začínal, ja som robil s Jarom rozhovor, keď mal Dedoles 3 milióny obrat. A viem, že on vyrastol veľmi silno na Facebooku a vtedy to ešte akože brutálne šlapalo a bol v tom veľmi akože extrémne dobrý. Potom samozrejme televízne kampáne, neviem čo, ale teda, že či aj jeden z tých problémov nebol nejaký akože výrazné zníženie efektivity tej reklamy. Určite. Cookies, akože, neviem, a tracking. A to není, že je to ATT. To akože ten konkrétny dôvod je ATT. A ATT je App Tracking Transparency, to je moment, kedy v iOS 15, myslím, alebo 14, už neviem, ktorá verzia to presne bola, v polke 22, kedy vlastne Apple odsekol IDFA a to prepojenie vlastne medzi iPhone-ovými užívateľmi a čo oni kupujú a ako kupujú a tak ďalej od Facebooku. Tieto dáta Facebook strátil. A tým, že vlastne iPhone je platforma, na ktorej sa najviac nakupuje na svete, e-commerce-ovo, tak to bolo veľmi dôležité dáta. Ne? A paradoxne, ako keby Apple to urobil z dôvodu privacy, ale realita bola taká, že vlastne tieto dáta mal len jediný jeden iná firma k dispozícii, kdežto dneska tých prekupníkov dát je strašne veľa. V tom čase to mal všetko Facebook. A všetky e-commerce boli spokojní, lebo vlastne s jedným partnerom riešili, nemohli šáhať na dáta nikoho a Facebook bol zodpovedný za tie dáta. Ale čo to spôsobilo v tom čase, a veď ste to určite zažili mnohí v e-commerce prostredí, že naozaj ten Facebook prestal byť taký efektívny. A tým, že tá kombinácia dielaseckého úspechu bola tá širokozásahová kampaň v televízii, kombinovaná s tým, ja som to farmárčením toho dopytu cez Facebook, tak vlastne táto časť bola oveľa menej efektívna. Oveľa menej sme boli schopní získať zákazníkov. A to pretrváva do nejakej miery. To všetci vidíme. I keď Facebook sa zlepšuje, oni vlastne tie dáta nahrádzajú, čiže tiež tie dáta kúpujú niekde inde,
snažia sa získať viac dát od tretích strán a zároveň vlastne majú štatistický model, ktorý vlastne extrapoluje z menšej vzorky konverzii na väčšie vzorky a tak sa snaží akoby nahradiť tie dáta. Není to ani, nikdy nemajú také dobré, ako to bolo, ale zlepšujú sa v tom, je to vidieť. Takže toto bol určite jeden z tých dôvodov. Len ako keby, myslím, že to je presne ten príklad, že to sa stane. V biznise e-commerce sa ti za každé 2-3 roky stane niečo, niečo ti prestane fungovať a budeš musieť za niečo iného robiť. Ale to dôležité pre tú firmu je podľa to, že stavať si základ, aby takéto otrasy boli temperované, aby boli zvládnuté. Mm. A to proste Dedalus nemal. Že za inej okolnosti myslím si, že by Dedalus vedel to zvládnuť. Kopec e-commerce to zvládlo, ale Dedalus nemal tie základy. Mm. Dobre, keby si porovnal tú efektivitu marketingu dneska, dajme tomu teda 2 roky späť, tak akože teda hovoríš, že to postupne teraz skôr sa znižuje, alebo sa zvyšuje, alebo je no, to také... Takto, že Facebook sa zlepšuje v schopnosti targetovať. Mm. Ale vzhľadom na to, že čo sa stalo podľa mňa minulý rok, a toto je, môže v strede 22, neviem to presne časovať, ale lebo keď som ja začínal pred mnohými rokmi pracovať v prostej technológii internetu, tak naša fantázia bola, že máme neobmedzený internet. Tu môžeme čokoľvek postaviť, tu je priestor pre všetkého, je to najdemokratickejší systém, každý musí naťukať nejakú URL-ku alebo kliknúť na linku a keď chce, tak kúpi a keď nie, pôjde preč. A my zistíme podľa tých dát, čo funguje, čo nefunguje. Ale že ten priestor je neobmedzený. A v tomto duchu fungovalo tých posledných 10 rokov pred covidom a počas covidu ešte, že ten presun do toho online bol úplne intuitívny. Všetci sme to aj tak už nakúpali online a už to len akcelerovalo. Mm. Lenže to, čo nikto z nás podľa mňa úplne nepredvidel, alebo česť výnimkom, ak to niekto predvidel, že nie, že internet má svoj limit, ale že my ľudia máme len 24 hodín. A tým, že všetko sa presunulo do toho online, tak podľa mňa tam druhý efekt, že tá konkurencia na tých platformách je teraz disproporčne veľká. Že tak, jak sa ľudia presunú do toho online, tak aj tá reklama sa presunula do týchto platformiem. Mm-hmm. Veľa spendov sa tam presunulo a zrazu zistujeme, že nielenže konkurujeme jeden voči druhému, išo voči išomu, ale ten user tiež môže len kliknúť na nejakú reklamu za nejakú jednotku času. A tým pádom získavať si pozornosť klienta nekonkuruje len s iným e-shopom, ale konkurujem s Reelsami, konkurujem s YouTubeom, konkurujem s Netflixom, konkurujem s Prime Video, so všetkými streamovacími službami a samozrejme s voľným časom, s inými aktivitami. Mm. A že to, čo, na čo sa my musíme ako keby zamerať a všetky biznisy podľa mňa, že už to není ako keby ekonomika len, že či viem v aukcii vyhrať, ale viem získať pozornosť toho užívateľa. Mm. Mám priestor na, v svojom živote na moju službu. A samozrejme sú kopec ľudí, čo trávia na Facebooku veľa času a dajú sa tam targetovať. Ale tá realita je taká, že tam už je to veľmi prehustené a teraz vidíme čínskych zahraničných konkurentov v rôznych formách, ktorí proste prídu s unlimited budgetmi podľa všetkého a vedia ako keby tú pozornosť si tam kúpiť. A to a potom kde inde ju vlastne hľadať. Takže to sú podľa mňa viaceré efekty. Že nie je to tá efektivita tej platformy, podľa mňa tá Facebooka platforma technologicky je možná 80-70% toho, čo bola. Len rozdiel je v tom, že je to ešte červenšie more, než to bol predtým a už sa neuchádzam o pozornosť len nakupujúceho človeka, ale akéhokoľvek človeka, ktorý môže byť čokoľvek v tom momente a bude to len a len drahšie a len náročnejšie. Dobre, a ako z toho von, ako je aká tvoja alebo ako vaša vízia vlastne, kde chcete byť možno 3-5 rokov? Jednak ako keby jeden z tých assetov Dedalusu je, že má veľkú zákaznícku bázu, ktorý spokojných zákazníkov, s ktorým musíme pracovať, takže podľa stavať na, aj na referencii, aj na spokojných zákazníkov, to je nejaký pilier. Jednak si myslím, že tá naša kombinácia distinktívnej značky a distinktívneho produktu je spôsob, ako si tú pozornosť získať. Že napriek tomu, že Temu alebo Shein, alebo kto predáva farebné ponožky za, jak sa hovorí, za centíky, tak napriek tomu vidíme, že si ľudia vyberajú naše ponožky často, lebo napríklad videli sme veľa našich kopií listovaných na Temu a na Shein, lebo tie dizajny sú distinktné, ľudia na nich klikajú. Takže to je podľa mňa nejaká cesta. No a potom myslím si, že my musíme naše tržby ako firma diverzifikovať. Nemôžeme stáť a padať len na tom priamom online a na Facebooku, pretože sme spontánny nákup, čiže musíme ísť tam, kde tí klienti sú. A Facebook je určite jedno miesto, Instagram a ďalšie platformy, ale napríklad veľmi silno sa rozbieha Amazon, veľmi silno rastie, veľmi sme s tým spokojní. Môžeš prezať, prepáč, že aký asi podiel na obrate tvoria? Asi 10% aktuálne. 10% môže troška menej. Je to z mesiaca na mesiac, ale rastie to v kúse. Čiže...
Na chvíľu vás vyruším pri počúvaní tohto podcastu. Rád by som sa poďakoval partnerom projektu e-shopový král. Sú nimi Blueweb, firma, ktorá tvorí špičkové e-shopy na mieru, Paketa, logistická digitálna platforma, Expandeco, firma, ktorá pomáha e-shopom pri expanzii, a VS Hosting, ktorý poskytuje profesionálne hostingové služby nielen pre e-commerce klientov. Sú to všetko kvalitné a overené firmy, s ktorými spolupracujem ja aj moji klienti dlhé roky, preto budem rád, keď sa na nich obratíte ohľadom prípadnej spolupráce. A teraz už si užite zvyšok rozhovoru. Čiže a to je tiež pre mňa taký signál, že to je úplne iný tá zákaznícka báza. Uh-huh. A vidím, že si ten produkt kupujú a že sú s nimi spokojní. Čiže nie to len, že som nejako reklamu alebo škrečkami nejako obalamutil, ale keď to hodím aj do krajiny, kde to možno ľudia nevideli, ale vidia to len ten produkt a im ponúknu, tak si ho kliknú a kúpnu, kúpia vo veľkom množstve už, tak vidím, že tam ten produkt nás naozaj zaujíma. Vieme zaujať na týchto platformách. Ale ja tú diverzifikáciu myslím širšie. Tie marketplaces sú jedna vec, ale aj offline. Ja by som sa možno v nejakom momente rád vrátil k retailu, pretože to je nejaký spôsob, ako budú aj vzťah s zákazníkom. Ale tam ešte mám... Musím nejaké mliečko vypiť ešte. A... Jasne. Ešte nejaký čas. A čo sa týka toho portfólia produktov, plánujete akože nejaké vyslovene rozširovať sortiment, či nie? Že my v kuse skúšame rôzne veci, testujeme a hľadáme. Ja, na čím ja rozmýšľam veľmi intenzívne, ja otvorene rozmýšľam, nemám na to úplne definitívny názor, takže, ale to, čo sa deje v tom online, je, nechcem nazvať polarizácia, ale že vznikajú také dva tábory e-commerceov. A jeden je taký, ktorý chce robiť všetko. Marketplace. V konečnom skutku smeruje k marketplaceu. Alza bude k tomu podľa mňa smerovať. Pretože to portfolio sa rozširuje a v nejakom momente bude zaujímavé možno nechať tretie strany predávať na ich platforme. Lebo budú mať takú... ale Amazon je ten ultimatívny príklad. Walmart v Amerike, že kedysi len nejaké potraviny išli do online, ale vidia aj oni, že potrebujú vlastne ponúkať širšie. O ten dôvod je ten, že Alza môže rozširovať portfólio koľko chce, ale v nejakom momente nie je schopná ich bájery všetko obstarať, čo na tej planete je. Jasne. A ten spôsob, ako to portfólio ešte rozšíriť, je sú tretie strany, merchanti. Čiže to je marketplace. Podľa mňa, že keď človek ide tým smerom, v nejakom momente dojde k tomu záveru, tak jak k tomu došiel Amazon, tak k tomu došiel Walmart, že musí ísť vlastne do všetkého a to jediné, ako sa dá urobiť, je tretie strany. A potom druhá strana je veľmi špecializovaný. Pretože Martinus. Robím len knižky. Hej? Ja som v konverzii s Míšom Meškom sa nad týmto polemizovali, takže aj časť tejto myšlenky je jeho. Ale mnohí ľudia na tomto polemizujú, nie sme jediní. A tam vlastne tá logika je, že áno, že všetky bežné veci si nájdem na tom marketplace, ale ak chcem knižku, poviem do toho Martinsu. A ja si myslím, že dedlo, že sa chcel pozícionať túto. Že keď chcem kúpať hociakú hovadinku, môžem si to kúpiť v Alze, môžem si to kúpiť v Temu pre mňa, môžem si to kúpiť kde chceš. Ale ak chcem pekný darček alebo niečo, čo ma poteší, tak si poviem na dedlo skúpiť tie ponožky. Alebo tak myslím, tam vidím, že dedlo môže zaujať tú pozíciu. Myslím si, že tam máme brandovo aj komunikačne aj v rôznych čo robiť, aby sme sa do tej pozície dostali, ale so správania zákazníkov a z ich feedbackov, na ktorý sa pozerám, to takto cítim, takto to vnímam. Problém je, čo ty v strede. A ty v strede podľa mňa budú mať problém. Lebo ani tam nebudú ľudia chodiť, lebo tam nemajú všetko a zároveň nebudú v ničom vyhranení, aby som kvôli tej jednej veci tam išiel. A tým pádom ten stred, ten taký ambivalentný stred, ten neviem, ako mám budúcnosť. Hey, tiež som trošku skeptický, aj sa o tom tu často bavíme v podcastoch, takže tiež si myslím, že budú musieť nejakým spôsobom tú stratégiu prehodnotiť, aby sa udržali na trhu. Hlavne teda po nástupe marketplaceov. Ešte sa chcem opýtať na B2Bčko. Ja viem, že vy ste boli predtým, pred tou krízou, v podstate čistej D2C, že ste predávali, myslím, že cez vlastné kanály. Mali ste pre e-shop, mali ste kiosky. Mali sme aj nejaký wholesale, mali sme nejaké partnershipy, aj sme teraz mali cez sezónu nejaké, aj pracujeme na nejakých, to je ďalšia spôsob. No to viem, že začal až myslím, že počas tej krízy, nazvime to. Úprimne nie, myslím, že keď som prišiel, už tam bola nejaká spolupráca s Kaufland, boli tam pár takýchto spoluprác a chystáme nejaké a znova, ja si myslím, že tým, keď človek je na tej pravej strane, jak sme sa bavili, tak vlastne naša core kompetencia vytvoriť ten produkt a komunikovať ho pod na to našou značkou, ale mali by sme ho dať znova ísť tam, kde ten zákazník je. A jasné, že na prvá napadne internet, lebo všetci sú na internete, ale je viacero miest, či už fyzických, alebo virtuálnych, kde tí ľudia budú a my musíme tam za tými zákazníkmi ísť. Samozrejme, vybudovanie
nejakého sales kanálu stojí nejaký kapitál, nejaký manpower, nejaké skilly, takže nemôžeme ísť úplne šialne, ten Amazon napríklad priorizujeme, ale wholesale máme tým, ktorý sa tomu venuje a máme tam díly, ktoré sú zaujímavé, ale samozrejme, že náš problém je aj ten, že s tými reťazami a zlomenou rukou, čo som ti opísal, tak do toho nám ešte stále tá reštruktúra spôsobuje situácie, že napríklad tí partneri sa boja. Ste už normálna firma, môžeme už spolu niečo robiť, nemôžeme. Poviem príklad, na Finstate v sociálnej poisťovni a v všeobecne zdravotnej poisťovni si svietime ako dlžník, čo samozrejme okamžite pre veľa firm je diskvalifikačné. Takže my samozrejme nie sme de jure dlžník, na to tá reštrukturizácia je. Lenže tu je vidieť, že tá reštrukturizácia nie je známy proces, nie je to zabudované, že ľudia tomu nerozumejú a tým pádom, ale pre nás uzavrieť takéto deal je náročnejšie než pre bežnú firmu, lebo v niektorých týchto veciach svietime, i keď by to tak nemalo byť. Ešte k tomu teda B2Bčku, teda obratovo, ak to teda môže prezradiť, aký podiel na obrate tvorí aktuálne B2B? Vieš čo, bude to podľa mňa porovnateľné s tým Amazonom, 5 až 10%. To je, uvidíme, ak dopadnú tie díly, lebo je to v procese, ale tak to celá tak rádovo. Som tu mal minulé Ruslana z trenérkárne. Viem, že spolu máte celkom asi nejakú spoluprácu. Mali sme teraz menej. Ale mali sme s nimi aj väčšiu spoluprácu, áno. A teda z tých B2Bčkových partnerov, kto je taký pre vás najdôležitejší? Alebo... Nechcem hovoriť, predbiehať, keď je to podpísané, ale, tak, ale pre mňa je na tom vzácne, alebo dôležité, keď sa im dostať k novému, kde viem získať zákaznícku pozornosť. Preto sme vlastne s Ruslom robili, lebo, a to ešte bol deal, ktorý sa stal predo mňou, ja už som ho iba nazvem to zdedím, pretože oni majú svoje obecenstvo, majú svoju značku a byť schopný sa tak cross-promotovať má význam, podľa mňa. Ale mňa by napríklad zaujímalo viac a viac sa dostať do toho retailu, do fyzického priestoru, pretože tá mentálna dostupnosť, tu si snažíme budovať reklamou a komunikáciou a škrečkami týmito vecami, ale tá fyzická dostupnosť je tiež dôležitá a podľa mňa bude z dlhodobého ešte dôležitejšia. Lebo na tom online nás všetci e-commerce a všetky firmy a všetky streamovacie služby zahlcujú reklamu a oslovujú nás, kde môžeme. V tom retaili ten fyzický priestor je predsa len obmedzený. Takže tam môže byť len pár vecí, ktoré si môže získať môj pozornosť a podľa mňa my sme práve najzaujímavejší, keď nás fyzicky človek niekde vidí. A preto mne za tým retailom do nejakej miery smutno. Z pochopiteľných dôvodov sme museli zavrieť, lebo sa to nedalo financovať, ale ja by som sa k tomu naozaj rád vrátil. Lebo... Dobre, či chápeme správne, že tie kiosky boli proste stratové? Alebo proste len, ktoré? Alebo nebolo to fokus ako ktoré? Nie, ako ktoré? Znova, to dedolos mal strašne veľa aktivít. A keď sme si stavali ten plán, ako môžeme fungovať, tak ten rozpočet musel byť nejaký a musel som si vybrať, čo budeme robiť, čo nebudeme robiť. A toto rozhodnutie ešte padlo medzi nejakým konzultantami, Jarom a mnou, že to zavrime, lebo proste žiaľ a boli tam okolí, ktoré boli veľmi profitabilné. Okay. Len proste ten proces bol taký, že nemá to zmysel držať kvôli pár úspešným retailom, že radšej sa k tomu retailu vráťme neskôr, keď budeme mať tú silu a schopnosť to naplno využiť. A v tomto momente, v tom wholesale, v tom B2B, je pre mňa zaujímavý partner, kde by som vedel fyzicky ten produkt dať, urobiť dostupný pre zaujímavé obecenstvo. A také partnershipy hľadáme. Tak zaujímavé, že hovoríš, že vlastne ste zabrali profitabilné v podstate aktivity, že bolo to teda o nejakom orezávaní toho biznisu tak, vieš, aby ste sústredili na ten core business. Ono to je to, že tá profitabilita je bola na úrovni jedného obchodu. Len znova, to je presne, že kde ten deadlines úplne nerozumie niektorým veciam, že napríklad overheady, ne? Že to je síce pekné, že pokrývaš akoby svoje náklady, ale tá celá firma musí ešte mať nejaké spoločné finančné oddelenie, HR, všelijaké iné veci a celý tá aparatúra, ktorá na pozadí tie retaily, že áno, že 3 sú profitabilné a 10 nie je, lenže tá celá aparatúra za tým sa neoplatí pre 3 obchody robiť. Čiže tá škála tam potom už chýbala. Áno. Okay. Áno, že, znova, a bolo to aj relatívne v rýchlosti. Človek tiež nemohol teraz meditovať nad tým, lebo tam boli deadliny a bolo to veľmi rýchle. Takže z tohto hľadiska to nemá zmysel. Chápam. Poďme trošku sa venovať ľuďom. To ma zaujíma, že keď si teda nastúpil do tejto funkcie, že ako si k tomu pristúpil, teda ako si možno upratal v tej firme a teda či boli nejaké veľké zmeny, prípadne nejakí ľudia prišli, odišli a možno aké priority si nastavil bez toho manažmentu? Víš, tak pre mňa ľudsky to bolo ťažké, pretože jednak som potreboval sa spojiť na skúsenosti tých ľudí, ktorí tam boli, ktorí zažili takú inštitúciálnu históriu, našťastie tam boli ľudia veľmi kompetentní a schopní, ktorí tam ostali a vydržali a bojovali. A zároveň som videl veľké nedostatky v istých funkciách.
A je to také ťažké, ľudia boli lojálni cez ten boj a hľadal som spôsob, ako to im si, a v konečnom skôr nejaký ľudia museli odísť, nejaký museli prísť. Proste tak to je. A čo som strašne šťastný, že sa mi podarilo nahrávať pár veľmi šikovných ľudí, ktorí tomu veľmi pomáhajú, a zároveň ich vlastne prepojiť na tých, nazviem to historických, ktorí rozumejú tomu biznisu, rozumejú tomu produktu, rozumejú tomu supply chainu, rozumejú tomu shippingu, pickingu, všetkým týmto veciam, ktoré a že to sa darí nejakým spôsobom napojiť. Nehovorím, že to je perfektné, ale veľmi sme sa posunuli, myslím, že s tou zrelosťou manažmentu, ale aj celkového týmu. A potom som nahradil veľa seniorných ľudí aj do tých, nazvem to, že middle a nižších pozícií. A ten pre mňa, tým, že som už zažil veľa founderských firiem a už som dokonca pre dvoch founderov takto pracoval ako CEO, tak mám takú perspektívu, že tí foundery sú často veľmi centralizovaní. Mm-hmm. Že proste oni sú takí niekedy až úzke hrdlo. Také autokratie. A im to funguje. Podľa mňa v tej obrovskej rýchlosti tam není priestor. Hej, viem si predstaviť, že Dalibor Cicman je taký, ale nepoznám veľmi dobre, pak sme sa stretli, ale viem si predstaviť, že on môže byť taký. Hej, že, a Jaro to nejaký nebol, že autokrat, ale vám proste ja chcel pri všetkom byť a Miša Trubán bol taký istý. Hej, že tam mi hovorili, že jeho pozornosť je ako taká, ako keby taký reflektor, že na čo on zamerá pozornosť, tak to sa robí a všetko ostatné zomiera, lebo sa tam nikto nevenuje. Hej. A ja, možno znamená, preto nie som founder, ale môj štýl je opačný. Že ja neviem, či som lenivý, alebo jak to mám popísať, ale ja naozaj chcem posúvať tie rozhodnutia na úroveň, kde je najväčšia kompetencia. A tým, že napríklad som do software, tak napríklad v sklade sa musím veľmi spoliehať ten tým. Akože už som sa to naučil, strávil som s tým veľa času, aby som sa to si naučil, ale naozaj sa veľmi opieram o ten tým v tom supply chaine, aby sme hľadali vhodné riešenia. Teda oni keď sa nás pýtajú, máme tohto logistov, tohto zatiaľ vybrať, že chalani, ako vy ste tí experti, vy mi povedzte. To ja neviem to tváriť, že viem. Mm. Takže ja preto potrebujem aj silný management tým, lebo ja naozaj si moju úlohu vnímam vybudovanie toho týmu, nájdenie týchto správnych talentov, financovanie, zabezpečenie tej firmy, procesov, kultúry a takýchto vecí, ale strategické rozhodnutie, že či ideme spendovať toľkoto percent marketing budžetu na Facebooku alebo niekde inde, to by mal robiť CMO a nie ja. Mm-hmm. To je proste blbosť. Takže ešte k tomu hiringu tých ľudí, že teda vnímaš nejak, že inak si nastal tie kritériá výberu, ako možno tí ľudia tam boli predtým, že ktoré pre teba kľúčové boli nejaké, nechcem povedať, že parametre tých ľudí, ale nejaké vlastnosti, možno skilly, možno nejaké nastavenie. Potreboval som skúsených ľudí. Že už to nemohlo byť, že vo WebSporte napríklad som aj skúsený, som si veľa ľudí vychoval. Mm. Mal som na to čas, ten biznis sa tomu podáva, dáva tomu priestor, aby to relatívne stabilný biznis, rastúci, tam je čas vychovávať ľudí. Mm. V bohužiaľ e-commerce tiež, ale v Dedolese dneska nie. V Dedolese som potreboval dostať ľudí, ktorí už sú niekde a vedia okamžite sa chopiť veci. A to tiež nie vždycky vyjde. Niektorých hire, čo som urobil veľmi seniorných ľudí, potom v nejakom momente zistil, že žije senior, nie je skúsený, ale není fit na to, čo ja potrebujem. A to proste sa stane v tom mojom jobe. Takže hľadal som veľmi skúsených ľudí, ostrieľali aj s networkom, ktorí proste vedia aj dohajovať svojich ľudí a proste zo spolu tú firmu doplniť o talent, ktorý potrebujeme. Takže to bolo pre mňa kľúčové. A zároveň som každým hovoril, že musíte chápať, že idete do zákupovej vojny. Že toto teraz není, že party a keď sa nám to podarí, bude to úspech, ale je ďaleko väčšia šanca, že sa nám to nepodarí. Mm-hmm. Tá šanca, že sa nám to nepodarí, je ďaleko väčšia, než to, že sa nám podarí. Mm-hmm. Čiže na to musia byť ľudia istým spôsobom nastavení. Ja len tu ľudia obavu vôbec ísť pracovať pri firmu, ktorá je v kvázi problému? Jasné, každý jeden. Hey? Jasné. Akým spôsobom nejak z tých... Ja som ju odohváral. Ja som im povedal, že pozri sa, že ak chceš toto zažiť, tak tu je zážitok, viem to rozumne zaplatiť, uh-huh. Viem, ak sa nám to podarí, je tam nejaký upside, bude to jízda, uh-huh. ale sranda to akože nebude miestami. Ako tu ľudia reagovali, keď si im to povedal? Tak niektorí zutekali, keď som sa s nimi bavil. Niektorí sa nad tým zamysleli a po týždni zutekali, povedali, vieš čo, že v tom, kde som v živote dneska, to nevidím úplne. Ne? Ale tí, čo som prijal, boli takí, že vieš čo, mám chuť pomôcť, mám chuť pridať svoju skúsenosť do tohto. Mm-hmm. Je to zaujímavý rozmer, je to zaujímavý biznis, je to zaujímavý čas. Lebo ono to v tom e-commerce je sranda, že je to zaujímavý čas byť v e-commerce. Všetko sa zmení, rozvíja, treba inovovať, aby sa človek posunul ďalej, že na takú sebarealizáciu je to podľa mňa dobrý priestor dneska. Mm-hmm. Len je to, jak hovorím, že Red Ocean, že je tu veľa žralokov, mm-hmm. je tu veľa
boj okolo toho. No a sú ľudia, ktorých takýto challenge štartuje, áno, poďme na to, a sú ľudia, ktorí nie, takže... Pre teba osobne, že určite si, keď si sa rozhodoval, si mal na výber asi veľa možností, že čo ďalej zrobiť, tak práve tá výzva bol pre teba ten hlavný dôvod, prečo si to išiel, alebo čo bol ten primárny? Určite je výzva, ale ja som aj taký, neviem, nech tam povedať, že ja mám nejaký taký syndrom, že mám slabosť pre stratené prípady, alebo čo, že je to ako keby, vyzerá to naozaj veľmi ťažko. A vyzerá to zachrániť, ako keby, a skúsiť pomôcť, zachrániť čo takéhoto, tak má na to čo. Ale zároveň ten e-commerce ma ako by si zaujal, že je to naozaj, ten e-commerce nikam nezmizne, on vždycky bude sa vyvíjať a je tak na popredí aj toho technologie, AI je obrovská téma, vidím, kde všade sa to dá použiť, akým spôsobom, takže že je to tak na popredí aj toho technologického rozvoja, presne platformy ako Facebook, Google, budú musieť viac a viac tieto integrovať, my budeme vlastne tí užívateľi a prípadne inovátori v tom prostredí, ako to použiť. Že kým tie veľké mega platformy to budú poskytovať ako technológiu, my musíme nájsť tie aplikácie, akým spôsobom. Takže je tam veľa, akože to, priznám sa, že mám ďaleko menej času na toto, než by som chcel. A viac sa venujem každodenným veciam, lebo proste takto treba. Ale ten e-commerce presne ma tiež zaujal. Jasne. Keby sme sa pozreli na to zloženie toho managementu, možno pred teda tými problémami a teraz, tak koľko ľudí asi zostalo v tej firme, ako keby veľký percent ľudí? Ešte, myslím, že polku managementu som vymenil. Zhruba polovica zostala a polovica je tých nových nadraftovaných. Tak to vychádza, áno, áno. Ja. Ale znova, že to není, nechcem sa na to nechať to vyznieť, že som prišiel a povedal, že ty nie si pre mňa dosť dobrý, že to není tak. Napríklad niektorých som menil až neskôr a niektorých až na druhý krát sa mi to podarilo trafiť, že naozaj tá situácia je špecifická a na to teda špecifických ľudí, ktorí majú napríklad pri niektorých bola výhoda, že nemajú tú historickú, lebo potrebujú byť veľké zmeny a ten človek, ktorý tam bol, mal tú schopnosť, mal ten skill, ale bol už inštitucionálne proste z tej minulosti a ťažko by sa to prerábalo a nemám na to čas. To je proste, je to krúte, je to, nie je to pekné, ale to je môj job. Dobre, keď sa pozrieme trošku na expanziu vôbec na teda zahraničné trhy, tak tam ste museli aké urobiť rozhodnutia počas tej... Ja som v prvom momente niekoľko krajín dal zavrieť. Boli ktoré? Severské krajiny napríklad, pár takých rôznych on the edge. Ten bol prozaický, že znova môj limit, a ja si čím ďalej tým viac uvedomujem, že ten limit nie sú ani peniaze alebo nástroje, ale pozornosť tých ľudí, ktorí to robia. A keď ja roztopím pozornosť 4 šikovných ľudí cez 20 krajín, tak čo, aký výsledok očakávam? Hej, všetko a nič. Všetko, presne tak. Hej, že vlastne môj aktuálny CMO a môj CMO ešte z WebSupportu Luboš Ľahký ma naučil proste fokusu. A v kuse ma mi túto lekciu pripomína, ja tiež sa rád niekedy rozbehnem, že naozaj, keď chcem robiť niečo poriadne, musím na to dať dostatočne malá pozornosť. No a keď robím príliš veľa vecí, tak tá pozornosť tam nebude. Neznamená, že sa do tých krajín nevrátime, ale ak sa do nich vrátime, musíme byť schopní tomu venovať nejakú pozornosť alebo nejakú stratégiu, ako tú pozornosť rozdeliť, aby sme tomu dali dostatočne veľa. Ešte prepre, sme pochopili, čo znamená zavrieť krajinu, že reálne tam už ani nešipujete, alebo tam nerobíte marketing a nerozvíjate tam... Zavrieť, nemáme tam ani ten web. OK, čo znamená to? Neobslúžený alebo sklamaný zákazník je zákazník, ktorý môže v budúcnosti už to ani neskúsiť. Takže radšej to zavrieme a komunikujeme, že to je zavreté, než aby sme posielame ľudia napríklad na Amazon, kde vieme šipať kamkoľvek, keď je to nemecký Amazon, ale nevenujeme sa tým krajinám a tie weby. Čiže tam máte aj fulfillment, hej, cez Amazon. Áno, okay. Áno. A teda koľko krajín reálne momentálne operujete? Myslím, že 16. A plus marketplaces, ale to je separátne. Keď môžeš prezadiť, tak ktoré krajiny tak nejak idú najlepšie a ktoré naopak nejak... Vieš čo, my sme veľmi silní v západnej Európe. Že to je vidieť podľa mňa do nejakej miery to prepálenie tej strednej a východnej Európy tým marketingom. Ten západnej Európe je veľká. Samozrejme, ono to je zhodne na deň, máme akcie, kde proste vybuchnú veľmi na strednej a východnej Európe a menej v západnej Európe. To už tiež vidíme napríklad, že tá mentalita západného zákazníka je naozaj v niektorých veciach veľmi špecificky iná, ako reagujú na iné typy kampaní, proste je to iné, takže musíme, to je presne znova, kde tá pozornosť jej, rozumieť každej krajine, troška každej tej persone to nakupujú celé. Takže západná Európa, hovorím, z mesiaca na mesiac tvorí cez 60% našho obratu už. Uporadí týchto krajín, keď môžeš ešte stále sú to u nás Nemecko a Čechy,
sú asi najväčšie krajiny, ale dostala sa tam Francúzsko, do tých top 5, dostala sa tam Maďarsko, dostala sa tam Taliansko, tam môže bude, uvidíme, že akože je to viac a viac, aj moje tá stratégia súvisí, že musíme diverzifikovať, nemôžeme prežať jeden trh a veľmi za ďalší, chceme proste priebežne budovať tú značku a lojalitu tých zákazníkov, aby sme vedeli dlhodobo ten biznis tam udržať. A znamená, že to teraz hovoríš vlastne, teraz povedal fokus a teraz hovoríš diversifikovať. Je, že no, nie je to podľa mňa. Diversifikovať sa dávno vtedy, keď ešte pozornosť do toho dať. Lebo napríklad Amazon spustil Dedo ešte predtým, že to neho prišiel. No len tá pozornosť tam nešla, nikto sa tomu nevenoval. Ja som potom postavil taký mikro tým pod jedným človekom, ktorý mi zo začiatku právom nereportoval, aby sme, to bolo ešte na konci 22, keď som prišiel, to som proste, mali sme veľmi šikovnú babu, ktorá proste tento Amazon malý tým vlastne zafokusoval, že toto ideme robiť a len toto ideme robiť. A dal som im proste prvý cieľ na sezónu, že keď ten dosiahnete, tak spravím z toho niečo seriózneho, lebo nevedel som odhadnúť, že ako to bude fungovať. A oni ten cieľ splnili, dokonca troška predbehli, tak som mal dobre. A boli na mňa troška nahnevaní, som mal, že dobre, že vyzerá, že to je seriózna vec, tak teraz už vám dám do sales, pod šéfa sales a oni vlastne boli s tým nespokojní, lebo teraz sme bavili sme sa priamo so CEO a bol to taký hobby projekt, ale mali sme tu pozornosť, ja vám že nemáte chcieť moju pozornosť, lebo ja vám reálne neviem nijak pomôcť. Uh-huh. Ja vám nemám povedať, že tento listing máte zlé, alebo tu máte... To nie je moja expertíza. Keď budete súčasťou sales teamu, tak môžete využívať výhody ako pricing team, analytiku a môžete v tom širšej sales community, čo vo firme máme, riešiť svoje problémy. Tam mám vedia ľudia pomôcť. Ja vám nepomôžem. Ja dal som tomu tú energiu, aby sme to vykopli, ale keď už vidíme, že to je životaschopné, tak musí to ísť do štruktúr, aby to malo tú podporu, ktorú to potrebuje. Ne? A vlastne 500% nám narastlo ten Amazon vtedy. Hej? Že, a samozrejme pre mňa diverzifikácia znamená, že dám na to tie zdroje a idem do toho reálne investovať a keď to vyjde fajn a keď nie, tak to zavriem a idem ďalej. A plánujete nejaké nové krajiny, či? Určite, určite. Ja sa plánujem do tých, čo sme len vrátiť, len je to, znova, musíme byť schopní, no napríklad severské krajiny sú špecifické. Napríklad my zistíme, že niektoré krajiny sú viac ponožkové, niektoré viac šlapkové. Z našho portfólia. Okay. My mali sme predtým hypotézu, že ponožky sú vždycky ten vstup na ten trh, lebo to je synonymum, náš produkt. Uh-huh. Ale zistíme, že v novej krajine není. Uh-huh. Tam sa to buduje na novo. A zistíme, že niektorých krajín, hlavne južných, tie šlapky sú skôr synonymum s nami, nie ponožky. Takže musíme ako keby si to dobre premyslieť predtým, než takéto kroky urobíme. Uh-huh. A čo týka marketingu, ty si tam už naznačil, že stále asi ste silní na tých social media. Neviem, Google je pre vás ako veľmi dôležitý kanál. Je dôležitý, ale je malý. Ako search, okay. Keď sa bavíme search. Uh-huh. Search. Lebo tým, že my sme spontánny nákup, tak človek nevyhľadal, že chcem dneska kúpiť farebné ponožky v Google. Samozrejme, ľudia vyhľadajú kopec vecí, ktoré kde my vieme ukazovať reklamu, kde sme relevantní, darček pre manžela a podobné tieto veci, ale skôr sa na Google platformy pozrieme širšie a môže viac brandov, ako YouTube je pre nás zaujímavý, ale Google Shopping zase to je v tom performance. Že Google má veľa zaujímavých platform, ktoré musíme viac rozvíjať. Úprimne potrebujeme viac kapacity do toho týmu, aby sme boli schopní, lebo tých platform je veľa. A každá má svoju expertizu. Že Amazon a reklama na Amazon je úplne separátna vec, ktorý robí Amazon tým. Marketing na Facebooku, na meta platformách je separátnym. To Google je zase niečo, čo vyžaduje fokus a len s tým levelom fokusu, keď ho dosiahnete, tak vtedy reálne môžeš mať výsledky, ktoré chceš. Takže postupne tie kanály budujeme to, ale to je tiež diverzifikácia. Takže len potrebujeme pár ľudí, ktorí sú na to zameraní. Že minulosti ste veľa investovali do tej televízne reklamy. Je to stále tak, že máte v niektorých krajinách televízne, čo vôbec? Mali sme aj v sezóne, aj tá začiatku roka sme mali niečo, len je to taká dvojitá hra, že ja som povedal na začiatku, Dedos vyrastal na tom, že musím mať nejaký široký zásah niekde, aby sa ľudia boli skonfrontovať s tou značkou, s našimi škrečkami, tie škrečkovia fungujú v každej krajine, to je úplne jedno, aké ste národnosti, pohlavia, vyznania, tie škrečkovia fungujú všade, čo je super. Problém v tom, že musíte, keď pustíte tú kampaň, tak musíte byť schopní zároveň ten dopyt ako keby zozbierať. Zasadíte. No a aktuálne ten najväčší challenge je stále to zozbieranie, pretože tam už o tú pozornosť je veľký boj. A s príchodom tých čínskych konkurentov platformiem, ktorí teda vyzerá, že nemajú moc limitovaný budžet,
je ťažké ten boj vyhrať. My ho stále sa držíme celkom dobre, ale je to náročné. Takže je otázka, že ako sa ti oplatí zasiať veľmi silno, keď nie si úplne schopný to tak zozbierať. Takže to je, skôr si pozeráme, že ako, do ktorých krajín, kde vieme s týmto konceptom byť úspešný a testujeme to v menšom cez iné kanály, cez videokanály rôzneho druhu, aby sme videli, že kde tá reakcia je a tam potom sme pripravení znova do tých väčších médií. A máš nejakú predstavu, koľko vám tvoria tie kvázi vlastné kanály, typu, že direct traffic, organika, email marketing? Hej, z hlavy ti to nepoviem, nepozerám sa na tie čísla každý deň na tom marketingový tým, ale e-mail nám ide veľmi dobre, tam sme boli veľmi, a je to jeden z našich najväčších sales kanálov. Tam bola veľká obava v februári, čo sa týka zmien v Gmaili a v Yahoo maili. To sa nám podarilo veľmi dobre ustáť a myslím si, že tá naša komunikácia sa aj profesionalizuje troška viac, že tie e-maily sú zmysluplnejšie a krajšie a reálne pridajú k hodnotu zákazníkom, takže... A koľko asi podiel na obrate vám tvorí email marketing? Rádu. Ešte neviem, či to z hlavy povedať, lebo to je atribučný model jedna otázka, okay, že koho sa pýtaš, koľkokrát klikol na tú reklamu a potom na mail a potom opačne, čiže neviem to z hlavy povedať. A idete s Bloomreach stále? Alebo? Áno. Okay. Poďme sa chvíľku pozrieť ešte na to financovanie, lebo ste teda, alebo Forbes ohlásil v apríli 2023, teda, že ste sa dohodli s Crowdberry na tej investícii do 12 miliónov eur. Teda cieľ mal byť zachrániť a teraz znovu naštartovať vlastne tú firmu. Hej. Tak keby si možno trošku toto nám urobil takú osvetu, že ako, aký je mechanizmus vlastne toho dealu a teda prípadne, že akým spôsobom, koľko z tých peňazí ste už využili. Hej, ten mechanizmus je vlastne dôležitý, lebo to bol vlastne spôsob, čo aj tých veriteľov presvedčil, že to dáva zmysel dať tomu šancu. Ten mechanizmus je vo forme tzv. Convertibleného loan, neviem, ak si po slovensky. Áno, požička, tak. Convertible loan agreement. A čo to vlastne znamená, že tí investori v prvom rade požičiajú nám tie peniaze a potom v nejakom čase a podľa nejakých kritérií na základe finančných výsledkov sa táto požička konvertuje na podiel vo firme priamo a tak si investori vlastne nadobudnú podiely. Robil sa to takto, lebo to bolo súčasťou reštrukturalizačného plánu a samozrejme v tej situácii žiaden investor by do toho nedal hneď peniaze bez nejakého krytia. A takýmto spôsobom tí investori majú nejakú prioritizáciu, že v prípade konkurzu, ak dojde do takej situácie, tak oni budú považovaní ako keby zabezpečený veriteľ. To znamená, že niekde vyššie v tom zozname, nazvem to tak. Takže to bol mechanizmus, čo posunul tých investorov do takého stavu, a ja som jeden z nich, aby to bolo transparentné, že dobre, že vidím ten potenciál, vidím nejaký plán, ktorý samozrejme v tom že to je s tými plánmi, že je to ťažké plánovať na dlhú dobu, hlavne v týchto situáciách, ale vidím, že ak to pôjde OK, tak niečo to zarobím ako investor, a ak to spadne, tak tu mám nejaký spôsob, nejaké krytie, ktoré nemusí byť 100%, ale nejaké, čo zase pri venture investovaní není bežné. Takže bol to nejaký level, a zároveň táto štruktúra dala aj tým veriteľom istotu, že dobre, je tu nejaká tretia strana, ktorá nalaje do toho nejaké peniaze, a bude sa snažiť, aby vlastne tie peniaze z toho aj späť dostalo v nejakom profite, to znamená, že nám budú musieť vrátiť peniaze. Takže zišli sa tam také tri strany, aj tí veritelia, aj firma a aj investori, kde táto forma ako keby umožnila vlastne tú reštruktúru, aby sa stala. Takže to bolo fajn. My sme z toho načerpali 5 miliónov v 23, ktoré boli primárne potrebné na prvé splátky reštruktúry a nákup tovaru. A mali sme silnú sezónu, takže sme zatiaľ to financovanie ani nepotrebovali a beriem to tak, že zatiaľ máme nejaké plány. Nemyslím si, že ho potrebujeme tento rok, ale ten reštrukturalizačný plán je verejný. Tie splátky sú progresívne. To znamená, že vlastne v takých dvoch krokoch sa tá splátka vlastne navyšuje. A tam v nejakom momente tie peniaze budeme potrebovať. Ja by som tie peniaze rád možno že načerpal skorej, aby som sa preinvestoval do rastu a tak splatil tú reštruktúru, ale závisí to od tých investorov, že kedy, akým spôsobom to urobíme a bavíme sa o tom s Jarom a s Crowdberry, že ako to načerpáme. A tá konverzia by mala prebehnúť kedy? To je nejaký fixný dátum, alebo to je... Nechcem úplne ísť do detailu tých podmienok, ale je tam niekoľko kritérií, na základe ktorých môže dojsť
ku konverzii. A jednou je aj, že sa tí investori rozhodnú, že chcú konvertovať. Ale sú to iné kritériá. A samozrejme je tam taký... Keď konvertujú, zase stratia tú ochranu, ale môžu nám dať podiel efektívnejšie, než keď to bude väčšie a finančné výsledky budú lepšie, potom budú konvertovať pri horšom. Takže je tam nejaký taký, nazviem to, že prirodzené súperenie a tí investori sa musia rozhodnúť. Jasné. Dobre, a vo všeobecnosti by si teda kedy firmám, ktoré možno sa dostanú nejaké podobné situácie, odporúčal tento proces celý, že kedy je to podľa teba lepšie riešenie? Ja by som to vždycky odporúčal skorej, než si myslia. Hej, že keď už si človek myslí, že mal by som dať reštrukt, už možno neskoro. A tá vec je, že treba mať dobré finančné plány. Treba naozaj vidieť, a to je to, čo vysvetlím dneska ľuďom, že my vidíme na vyšších 16-18 mesiacov cashflow, ako musíme to detaľnejšie plánovať, máme dozornú správku, niečo na to dozor. Lebo keď je niečo zlé, tak čím skorej vieš, to je, má obrovskú hodnotu. A bol som aj s veľa expertami na reštrukturalizáciu. Dokonca sme na Slovensku založili spolu s PwC, Turnaround Management Association, asociáciu vlastne takýchto záchran firiem, a tam presne v tých debatách s týmito ľuďmi je také, že 99% firiem žiada o reštrukturalizáciu neskoro. Že to je proste, to znamená, že keď jednu vec by som povedal, urobte to skoro, než si myslíte. A ten signál je jednoduchý. Nebudeme dosť cashu na splatenie záväzkov. Ak vidím, že o 6 mesiacov nebudem vedieť splácať záväzky a nevidím cestu, ako záväzky, tak treba začať riešiť hneď. Pretože ten čas... Zhľadom na veľkosť firmy? No tak samozrejme, že to nechcem byť úplne generický, ale ten proces není lacný. Že v nejakom momente môže potom už len konkurs ostáva, lebo tí právnici budú stať viac, než tej firmy vieš dostať. Máš nejakú rádovu, akože kde sa hýbeme, že... Stovky tisíc eur. Okay, čiže asi to nemá zmysel robiť pri nejakej pár stotícovej firme. No ani pri pár miliónovej firme. To musí byť v desiatkách miliónov, aby to dalo zmysel, podľa mňa. Samozrejme, môže sú lacnejší dodávateľ, než mali my, ale zase, keď človek chce byť úspešný, tak potom je partnerov, ktorí kde aj tie mená zavážia. Čo sa týka nejakého strategických rozhodnutí, teraz tá účasť Crowdberry v tej celej štruktúre nejak ovplyvňuje tvoje možnosti? Alebo? Že Crowdberry je len management company. Crowdberry ako také nie sú investori. Jasné. Crowdberry je len management team, ktorý spravuje túto investíciu 11 investorom. Nazvem to tak, že v rámci tej konvertibilnej pôžičky sú nejaké pravidlá hry, ktoré sme si dohodli. Že majú nejaké právomoci, majú nejaký plyv, ale reálne je to veľmi ja cítim veľkú podporu z toho prostredia, aj od tých investorov. Veľa insightov, je to veľa expertov, ktorí vedia mi povedať, Jano, dostávam od nich na WhatsApp, na iMessage, Jano, videl si toto, alebo zaregistroval si toto, alebo pobavme sa o tomto, takže je to akože pre mňa veľmi užitočné. Samozrejme, že uvidím, jak to bude ďalej, že je to v momente, keď konverzie, tak tam je teda troška pevnejšie tie štruktúry riešiť, ale tak až keď to nastane. Na vaše IT som sa chcel opýtať, lebo to sme ešte nenačali, vieš, vy ste v minulosti fungovali na, že ste mali Buxus, ak sa nemýlim, UI42, potom neviem, nejaký hybrid, možno tam bol časom. Ako stále to je Buxus UI42. Ten e-commerce sa hýba rýchlo dopredu. A máme nového CTO-a, Peťa Urbana. Áno, s Jim Beamom? Áno. Viem, že robil v Jim Beamom predtým. A musíme byť viac agilnejší v tých zmenách. Čiže zvážujeme našu cestu dopredu, aby sme boli schopní držať krok s dobou a byť agilní a reálne dodávať. Peťa je v tomto úplne, on tým žije. Sme ho zobrali na prvý offsite manažerský, čo sme mali spolu pred pár týždňami, a že som presne ukázal, ako si predstavuje tú kultúru toho fungovania. Mne sa to veľmi páči. Tak sme to mali, podobne sme to mali aj vo WebSupporte napríklad. Ale na to potrebuje človek či už partnera alebo platformu, kde je schopný sa hýbať rýchlo dopredu za rozumnú cenu. A Peťo tu je pár týždňov aj s to bankami, takže formuje si svoj názor, že ako ďalej, a uvidíme. Zvažujete nejakú smeru? Zvažujeme viacero scenárov, samozrejme tiež zdroje máme nejakým spôsobom obmedzené, musíme znova myslieť na tú reštruktúru, aktuálne tá makrosituácia aj v tom e-commerce prostredí, aj na tej mete a celkovo je náročná, takže nemôžeme byť úplne excesívni. Aj s partnerom, aj z UI42, ale aj vo všeobecnosti sa bavíme, že ako vieme, ani nie, že ušetriť peniaze, ale ako vieme tieto schopnosti deployniť, ak sa to po slovensky, aplikovať na ten náš každodenný biznis. Ako vieme to IT
spraviť nie len, že operuje nejaké systémy, ale každodenne pridáva hodnotu. Pretože mení veci, zrýchluje veci a tak ďalej. Hej. Chýbam niektoré strategické veci, ako napríklad apka, ktorá presne je spôsob, ako sa k tým userom dostať bez toho, aby sme museli platiť toľko tej reklamy. Takže je tam veľa potenciálu, ale toto je zase také rozhodnutie, ktoré nie je úplne triviálne, lebo máme úzke hrdlo priepustné a cez to takýto projekt dostať, takže uvidíme. Vidíš, tu ti apku ti poradím, akurát Ruslan to spomínal v podcaste, že majú tým od firmy Asimbo, česká firma, také nejakú krabicovejšiu apku. S viacerými som sa bavil o tej vízii, že ako. A uvidíme. A hlavne ja to rozhodnutie nechcem robiť. Ja som ITčkár, že mám na to všetko názor, ale chcem to naozaj nechať na tom Peťovi, na tom týme, lebo to je ich core kompetencia. Tak určite dá sa ísť aj do nejakého high-tech riešenia, ale good request, hej, a dá sa ísť do nejakého možno krabicovejšieho riešenia. Víš, čo, tam pre mňa to kľúčové je, že čo dostanem za to. Hej. Pre mňa ten vývoj tej apky ako takej je jedna vec, ale ten mechanizmus, ako sa to bude udržiavať, aký ekosystém má ten partner, to sú pre mňa dôležité veci, lebo budú nové, AI všade to je, hej. Ale to nie len AI, je kopec aj s tom mentou, ako lepšie pracovať, hej, ako pracovať lepšie s ďalšími platformami, ako TikTok a tak ďalej. Takže nie je to o tom, že či tá apka bude dobrá, ale do akého ekosystému sa vkúpujem. Ujištejce má svoj, nazviem to, ekosystém svojej schopnosti, svoje integrácie a tak ďalej, ale tých platformiem, alebo vývojárov, alebo skupín, ktoré toto vedia robiť, je veľa. Jasne. Takže ja som v borde Vacuum Labs, viem si predstaviť tam niečo postaviť, ale znova, do akého ekosystému sa tam vkúpujem, do akej skúsenosti sa tam vkúpujem, takže je to, nie je to úplne triviálne rozhodnutie. Dobre, ešte keď sa trošku pozrieme na ten minulý rok, ak môžeš teda prezrieť, ako dopadlo po tej finančnej stránke obratového zisku? Vieš, my sme skončili niekde na 41, niečo milióna eur a cca na nule operatívne EBITDA, cca na nule, môže pár desiatok tisíc pod nulou, čo je super, lebo v reštrukturalizačný plán hovorí, že budeme minus milión v EBITDA stratovi. Na druhú stranu ten obrat, pôvodný plán, ten obrat mal byť väčší. Len ja som prišiel teda len na konci roka, keď sa ten budget tvoril. A ja som videl tie prvé dva mesiace, to 23, že to, čo som ti hovoril predtým, že tá jednotková ekonomika nie je tam úplne uchopená. A tak som vlastne vtedy robil také ráznejšie rozhodnutie, že musíme zmeniť trošku ten business model, kde musíme si na seba zarobiť nejakým spôsobom. Hej. A nehovorím, že môžeme mimo sezóny hneď ziskový, lebo to je predvedlo s tým profilom sezónnym ťažké, ale že musíme ukázať, že vieme nechať čo najviac peniažko doma, a nie len míňať. A to má za následok vlastne ten pokles obratu, ale zvýšenie profitability. Hej. A ja som to s týmto išiel za aj investormi a aj s veriteľským výborom, že pozrite sa, že chápem, že sme sa bavili o takýchto číslach, ale ja to vidím inač. A myslím, že ďaleko pre vás bude lepšie, keď my budeme na ceste k ziskovosti a nie nutne zase k stratosférickým obratom. A tam som dostal podporu, že poďme tak, že k tým sme išli a v tom duchu pokračujeme, že chceme rásť, ale chceme rásť profitabilne. Tá aktuálna situácia na tom e-commerce svete je taká náročnejšia na toto, ale budeme v tom pokračovať, lebo myslím, že tak je rozumná šanca, že si zarobím na tú reštruktúru a tak ďalej. A ten rok oproti minulému roku by mal... No, chceli sme rast už nejaký, uvidíme, jak to dopadne, lebo ten protivietor zo strany tých marketplaceov je silný, a hlavne na meta platformách, ale aj inde to vidíme. Takže uvidíme, ale určite tú profitabilitu chceme zlepšovať ďalej. Ty ako vidíš celkovo ten vývoj toho e-commerce biznisu z toho, čo zatiaľ teraz si navnímal a z toho, čo aké máš informácie, že dajme tomu horizont 3 až 5 rokov, ako vidíš celú tú možno CEE region s nástupom tých marketplaceov, no, týchto azijských gigantov? No, ja si naozaj myslím, že budú marketplacy, ktoré bude ich niekoľko určite, budú lacné, drahšie, budú s lepším shippingom, s horším shippingom a tak ďalej, budú v tomto, tam sa vyprofilujú nejakí víťazi. Myslím, že ostane aj e-commerce taký, aký sme my, ale bude musieť naozaj, že to je skôr taký, nazviem to, že diverzifikovaný e-commerce, a to je niekto, kto má fokus na produkt, je v niektorých kategóriách synonymom s tou kategóriou, ale predáva to nielen v tom online, predáva to všade možné. Lebo to je spôsob, ako sa uhnúť tým marketplace, respektíve mete. Že podľa mňa to k tomu bude smerovať. A myslím, že každý
človek, čo má dneska nejaký e-commerce, by si mal vybrať, že kde chce byť. A v kude, môže v tej kategórii menších, že do 10 miliónov, to nebude až také dramatické, lebo len treba si uvedomiť, že znova ten limit je pozornosť človeka. A my to nevieme v Európe, ale keď stráviš čas v Amerike, tak si uvedomíš, že ten Amazon vyhráva kvôli tomu, že čokoľvek potrebujem, aj keby som chcel veľmi špecializovanú vec, tak ľudia si to propozujú na to Amazone. Pretože už keď som tam, tak kúpim toaleťák a kúpim mlieko a kúpim neviem čo, hej? A príde mi to celé naraz. A nemusím stráviť zase čas hľadaním nákupu zase nejakej v Google, na Mete alebo v nejakom špecifickom store. Všetko tam v tom Amazone. A toto tu my ešte nemám úplne zažité, ale ak ten Amazon už v Nemecku sa to blíži k tomu, ja vidím, že 40% Amazon, 40% Nemecka u nás už je Amazon. Niekedy menej, niekedy viac, ale je to veľké. Ale ten dôvod je naozaj ten, že človek prvý ide do toho Amazonu. Predtým, že čokoľvek iného skúsi, ide do toho Amazonu a ak tam nájde všetko, čo potrebuje, môže aj v nižšej kvalite, alebo nie úplne tak, ako chcel, je to menej náročné, ako potom prepnúť do inej apky, do iného storu a tam zase niečo nakúpať. Takže buď človek bude tak výnimočne, tak distinktívny, že budú chodiť tam ľudia priamo, alebo budú na to konvertovať na tých platformách, alebo pôjde na to marketplace. Si myslím, že špeciálne to budú mať ťažké resellery, ešte to sme nespomenuli, že vlastne možno, že ako vidíš šance výrobcov, respektíve tých, čo majú vlastný brand versus resellery. No, ja si myslím, že tí akože third party merchants, ktorí resellujú nejaké, no tí to budú mať ťažké. Tí budú skvízovaní z obidvoch strán. Originálnymi výrobcami a marketplacami. A to vidíme, Amazon túto stratégiu robí systematicky. A Amazon, tých príkladov je kopec, kde od plienok cez neviem, čo všetko v Amerike zabil kopec e-commerceov a tým, že on ponúkol priamo akoby white label ich produkt. Takže bude to podľa mňa ťažké. Dobre, čo by si teda možno z tvojej skúsenosti odporučil takým, že malým stredným slovenským e-shopom, ktoré teda uvažujú, že ako na to celé sa nejak pripraviť a vôbec ako si udržať šancu teda na, asi na prežitie. Akože ja by som povedal, že v prvom rade je dôležité v každom biznise poznať svojho zákazníka, že čo tí zákazníci hovoria, prečo to kupujú, ako to nakupujú, kedy to nakupujú. Toto ako keby ovládať je podľa mňa strašne dôležité. Treba tých zákazníkov počúvať. Neznamená, že robiť to, čo hovoria, ale treba ich počúvať. Druhý moment je vybrať si z tých dvoch extrémov, ktoré sme sa bavili, že či chcem byť predajcom širokého portfólia a v konečnom dôsledku aj umožniť predať tretím stranám a byť nejaký marketplace, čo málo kto z nich môže byť, ale sú takí. Alebo chcem byť distinktívny a byť synonymom z nejakou kategóriou, aby človek nerozmýšľal, že idem na nejaký marketplace niečo nakúpiť, lebo chcem ponožky od dedolesu. Že vybrať si jeden z tých dvoch smerov. A tretia vec je podľa mňa to, že inovovať. To sa proste nedá ináč. Tie mechanizmy, tá meta sa mení každé 3 mesiace. Ako ten algoritmus funguje. Ja som bol teraz vo Varšave sa stretnúť s veľa e-commerceami a baviť sa s zamestnancami meta, že ako to celé funguje a tam niekde povedali, že ten algoritmus, ktorý aktuálne funguje na tých aukciách, je, že má 3 mesiace. Že proste bol zásadne zmenený. A on sa bude zazmeniť. A to je len úzky pohľad, ale to znamená, že ten spôsob, ako tú reklamu budeme robiť, ten spôsob, ako budeme ponúkať naše produkty, produkt ako taký, proste musíme permanentne inovovať. A to, čo často, keď sa stretávam vo firmách, je, že veď len musíme lepšie robiť to, čo robíme dneska. Nie. My musíme sa naučiť robiť nové veci, úplne nové veci, lebo to je jediná cesta, ako sa odlíšiť. A Boh vie, že my na to máme málo zdrojov a času. Ale tiež to hovorím svojom týmu, že ak si myslíš, že to len lepšie vymyslíš v tej paradigme, ktorá je dneska, možno to ti priniesie inkrementálne pár percentičiek, ale to ťa nezachrání dlhodobo. Musíme mať schopnosť akoby držať krok a prípadne byť popredu a to nie je ľahké. A neviem, či to je praktická rada, ale ja som zo skúsenosti, že v každej aj úzkom priestore sa dá nájsť nový spôsob, ako robiť veci. A aj podľa mňa aj malé e-shopy toto mali robiť. Pre teba osobne, ktoré e-shopy alebo značky sú také inšpiratívne z e-commerce, ktoré možno sleduješ, alebo aj ľudia? Nemusíš len značky. Aj je slovenský, aj možno menej. Ja tých slovenských veľmi nepoznám, priznám sa. Ako keby viem o nich, poznám ich, stretám ich na nejakých eventoch a tak ďalej, ale ja som si vybudal taký reflex, že pozerám sa na tých najlepších na svete.
lebo niekde tam to smeruje asi cca. Takže Ben Yahom z True Classics je pre mňa taká inšpirácia, ja som sa s ním radil niekoľkokrát. Oni, neviem, či poznáš, ale to je asi 250 milión dolárový e-commerce z Ameriky. Trička robia. Biele trička. Ale Ben bol súčasťou takej elitnej skupiny v Meta platforme tých najlepších e-commerceov. A to je pre mňa taká veľmi inšpiratívna osoba. Čo robia výnimočne? Vieš čo, oni sú 50 zamestnancov, 250 miliónov obratu. Nepoužívajú žiaden custom software, všetko je off the shelf a sú králi na Mete. Vedia to proste fakt robiť dobre. Čo znamená off the shelf? Off the shelf znamená, že SaaS, že proste nekustomizujú, alebo minimálne customizujú, len v rámci, že všetko to je, že pre nich, keď si robíš to rozumieť, že či buy alebo build, default je buy. Mm-hmm. Čiže len, Shopify. Áno, presne tak, sú na Shopify. Presne tak. Takže že pre mňa je taká inšpirácia, lebo ja vlastne cítim taký, že my máme obrovský deficit oproti tomu, kde by sme mali byť. A ako sa tam dostať? No tak nemôžem všetko vystavať, lebo budem stále len 20 rokov za zvýškom, musím proste niečo preskočiť, niektoré kroky. A on má taký veľmi jednoduchý priamočarý pozícia. Vyber si tie dve, tri veci, ktoré potrebuje byť najlepšie na svete a to si ho v interne, ale všetko ostatné. A pre mňa to je tá značka a ten brand a už pri tom, pri tých platformách tam už začínam váhať, že čo treba stavať a čo treba naozaj si kupovať. Takže on je pre mňa, ale pozrieme sa na film ako Displayed, čo z Polska. Ale Amazon samotný, je tam sa strašne veľa vecí naučiť. Ale tak samozrejme na Slovensku, či už Dalibor, Belenka, to sú proste Leo si zo Slovenska nás prídu navštíviť, myslím, celý management tým sa pobavíme, radi sa bavíme s konkurentami špeciálne, lebo bol na večeri minulý týždeň tu, či pred dvoma týždňami a Matej Šlapník je si od Leo si. Takže ja tak skôr ako keby idem ďalej za tie naše hranice, lebo dedole za mým mindsetom máme už aj nejakých zahraničných zamestnancov z Nemecka, tak chceme sa pozrieť na tú západnú Európu ako, ako trh. Keď môžeš prezradiť možno, akým spôsobom sa udržiavaš tak nejakej fyzickej, psychickej pohode, lebo určite to nie je ľahké tak byť v takomto projekte. Vieš čo, niekedy si to darí lepšie, niekedy horšie. Ja jednak mám rodinu, ktorá je pre mňa sveta, mám dve céry, ktoré proste má hneď. A sú veľké fanúšičky dedole, si musím povedať. A není to mnou. Škola, kam chodia, tá staršia, tak všetci tam majú dedole z veci a sú veľkí fanúšikovia. Dokonca sme ich zavolali, či by nechceli ísť ako keby na exkurziu do skladu, boli staršie nadšení, tak deti pikovali v sklade. Aha, a pár hodín, 700 objednávok, myslím, ak si dobre pamätám. Strašne sa tí tešili a aj tí ľudia v sklade proste naozaj vedeli oceniť, že tí deti ako ten zákazník alebo ako ten užívateľ toho produktu sa strašne užíval, takže to je pre mňa tie detská rodina je jedna vec. A hrám na gitare, teda učím sa, som fakt zlý, ale to ma strašne relaxuje. To použije úplne inú časť mozgu, takže to je pre mňa taký relax. No a potom občas si s manželkou vybehneme niekam na nejaký výlet a nejaký šport. Víš čo, chodím do posilky, hrával som volejbal, snažím sa beach volejbal hrávať, teda tak príde sezóna, ale je to tak s nejakými ľuďmi aj z tohto až našej komunity chodíme hrávať. Takže troška športu, ale nie som nejaký extrémny športu. Nie. To by som spredal na ten beach volleyball, kde vedieť prípadne. Hej, vieš čo, to napíšem ti, to je v pohode. Organizuje to rásti kvôli, takže áno, okay. Super. Takže to je fajn, hej. Dobre, ja si myslím, že sme si vyčerpali témy aj čas, tak díky moc teda, Jan, že si to razil. Držím veľmi palce teda, že aby ste to zvládli, aby teda naozaj dedoles tu stále bola. Verím, že už v lepšej kondícii teda, ako to bolo posledné roky a teda nech sa ti darí a teda aj v súkromnom samozrejme. Aj. Ďakujem pekne za rozhovor. Takže díky moc, že ste nás sledovali. Ak sa vám to páčilo, budeme radi za každý feedback, koment, subscribe, čokoľvek. Takisto sa budem rád, teda budem rád, keď sa pripojíte do našej komunity e-shopový král na www.e-shopovykral.sk. Zgrupujú majiteľi a manažeri e-shopov a vymieňajú si skúsenosti. Takže díky moc a vidíme sa pri ďalšom rozhovore. Ahojte.